Nachádzame sa v Sníhe, konkrétne u druhej rodiny, ktorej by sme chceli pomôcť. A Peťka by vám niečo chcela povedať. Volám sa Petra Mašarová, mám tu asi 32 rokov. Bývam na Komenskej ulici. A mám detskú? Mám detskú mozgovú obrnu. Spievam, tancujem. Ako sa dá? Ako sa dá. A čo musím veľa Cvičiť. Chcela by si niečo odkázať ľuďom, ktorí to sledujú alebo ktorí ťa podporujú na tejto ceste? Chcem im pekne ďakujem. A bohužiaľ to bolo na ňu až moc, takže to musí dopovedať jej mamina. Ale bola strašne rada, že vám mohla do videa tiež niečo povedať. Volám sa Gabriela Masiarová, moja dcera Petra má 32 rokov, má detskú mozgovú obrnu. Narodila sa predčasne. Čo to tá mozgová obrna vlastne znamená? Veľmi má stuhnuté svalstvo, preto musíme cvičiť veľa od malička, ale veľa cvičíme. Chodíme aj na týždenné pobyty. Michalovce, Prešov, tu sú nám najbližšie, lebo keby sme necvičili, ona by má veľmi tuhé svalstvo a potrebuje rehabilitácie dennodenne, ako sa dá. No. A oni majú nejaký program, má tam kyslík, potom jej dávajú tie zabaly, aby sa uvoľnila. A potom idú tie manuálne cvičenia, potom je ten spider systém, oni s tým cvičia. Proste profesionálne. Ja už to ja tak neviem, hej. Každý, ja len toto, čo ju naťahujem, hej, dennodenne. Že je tam potrebná tá profesionálna pomoc hlavne. Hlavne profesionálne cvičenie, lebo ja už tiež mám svoj vek a tiež už nevládzem. To je súkromné, zbierame len 2%, ako sa dá, hej? Len takým spôsobom, lebo ja len som na opatrovnom, hej? Opatrovateľský beriem príspevok, ktorý je 570 eur a Petra má 350 eur dôchodku a to platíme ešte, navštevuje aj charitný dom, tam sa platí, hej, malou čiastkou, ale predsa obedy, hygiena, všetko nám treba. Nejaké vozíky, nejaké pomôcky, hej, a všetko sa dopláca. Dáva štát, ale musíme aj my, hej, že aj za to sme vďační, ale musíme stále mať peniaze na benzín, hlavne na benzín, aby ide. Teraz potrebujeme dvíhak do auta, lebo ja už fakt ju nevládzem, ja mám platničku už úplne zdeformovanú, už je to na operáciu, ale no, to sa nesťažujem, ale dáme to všetko. Vy ste rozprávali teda, že chodíte do toho stacionáru, tak ste rozprávali, že im tam tie sirupy, čo ste dostali, by ste chceli zaniesť a takto podobne, že vy vlastne tiež aj viacej pomáhate, aj keď potrebujete tú pomoc, tuším. Áno, oni sú tam fakt jedna veľká rodina. Za to, čo sme aj vďační, že dačo také v Sníhe vôbec vzniklo. Lebo musíme aj, ja si trošku musím oddychnúť, trošku, aj ona, aby sa učila, že keď ja tu nepôjdem, že pôjde niekde do nejakého zariadenia. Aj to už plánujeme s našou vedúcou, perfektnou. Že aj takto musíme uvažovať, lebo to inak ani nepôjde, hej, že neviem, jak by to ďalej išlo, hej, ale my to tak aj, preto aj učíme tie deti, hej, že by, aby vedeli, že aj na druhé tety zvykli si, hej, že v kolektíve by boli nielen doma, hej. My sme ju od malička dávali, aj ona skončila dvakrát učilište, základnú, dvakrát učilište, má dvakrát výučný list. A potom navštevovala, že ona chcela ísť medzi kolektív a treba deti integrovať, lebo to by nebolo veľmi dobré. Ona je veľmi spoločenská a tam sú fakt, oni sú tam neskutočná rodina.
má veľa kamarátov, majú nejaké programy, hej, stále niečo robia, aj cvičia, ale aj spievajú, navštevujú, chodia do mesta na kavičku, na zmrzlinku, že stále majú program a majú úžasné tety. Ona je moja už jak kamarátka, hej. My sme už jak dvojka prilepené. Ja keď idem do mesta, už len kde máš Peťu? Ja už to bojujeme, ale ide nám to. 32 rokov. Sa stane teda, že niektorí ľudia sú takí, že nechcú úplne poslať financie. Je aj niečo, čo by vám konkrétne mohli poslať? Napríklad bola tam tá rodina, ktorá mala to dievčatko s autizmom a ono potrebovalo plienky. Našiel sa pán, ktorý nakúpil veľa plienok pre tú rodinu. Je aj niečo takéto, že čo by vám ľudia mohli napríklad priniesť, alebo takto? Alebo sú tam len tie špeciálne pomôcky, ktorých je my tak teraz potreba? fakt len to potrebujeme, ten dvíhak do auta, ale musíme aj nové auto kúpiť, lebo sú tam určité podmienky, ktoré musíme aj my splňať, hej, že máme nízke auto, teraz musíme vyššie auto, potom nám treba ten dvíhak, ten mi najviac pomôže asi teraz, v tejto chvíli, lebo tu už máme doma urobené, hej, dvíhaky, čo na kúpanie a chodenie, čo aj doma chodí, to sme nedávno ešte len dali. No ale ten dvíhak do auta najviac by mi pomohol. A koľko to stojí? 5800 eur. A je tam aj nejaký príspevok od štátu? Áno, je, ale musíme mať nové auto. Zase. My máme 8-ročné a je tam podmienka 5 rokov zase. Do 5 rokov mať auto. Takže ako musíme aj našporiť na nové auto, hej. Hoci dáva štát samozrejme, že prispieva, ale vy musíte mať ešte nejaké peniaze. A my, no, muž od 18 rokov robí v kuse, ale to sa nedá sa všetko, lebo viete, vy potrebujete aj na také živobytie platiť, hej, všetko. Byt, elektrika, no auto sa platí tiež, hej, všetko stojí dneska, no však každý to pozná, že to nie len my, ale každý, hej. No. A ja tým, že sa nemôžem zamestnať, hej, lebo ona má 24 hodinovú starostlivosť, takže neviem. Teraz by nám to pomohlo, aj takým sa snažíme, že by sme tam došli, hej, len musíme ešte nejaké peniaze našporiť. Aj možno aj dobrí ľudia nám pomôžu, aj neviem, no. Uvidíme. Ono, ako hovoríme aj tuto stále počas tej cesty, aj keby z tých 100 000 ľudí, čo vidí to video, zazálohovali fľašky a poslali aspoň tých pár drobných, tak to by sa vyzbieralo a veľmi by to pomohlo. A hlavne na takéto niečo. Je niečo aj také, čo by ste vy chceli odkázať tým ľuďom, ktorí posielajú tam peniaze alebo prispievajú, nejako im poďakovať alebo takto? No ja ďakujem za každé euro, lebo dneska ľudia sa majú ako, ale ja si myslím, že Slováci sú dobrí ľudia a vedia pomôcť. A za to im veľmi pekne ďakujem. Peťka a jej mamina sú veľmi silné osoby, ktoré to zvládajú úplne neskutočne, ale s touto vecou by od vás potrebovali fakt, že pomôcť. Ak by sa vám dalo, tak tutok na transparentný účet, ktorý je vždy uvedený v komentári, by ste im mohli prispieť nejaké drobné. Ak sa hovorí, každý cent sa ráta. Aj keby ste poslali len 50 centov alebo euro, ono sa to dokopy vyzbiera. Tie videá majú fakt veľký dosah. Aha, ja som zapol video, že? Chybička sa vložila. Tak máme pekné ukončenie videa. Táto rodina bola tak strašne úžasná, že sme dostali aj takýchto anielikov na cestu, vraj aby nám nosili šťastie a dokonca sme dostali aj medailu. Prvé miesto. Tak, sme jedničky. Ďakujeme moc.